Volanie z hlbín zeme. Stojím pred kameňom z dávnych čias, priťahovaná volaním jeho srdca. Dotýkam sa ho dlaňami, vnímam, ako pod nimi vibruje. Vlna energie prechádza celým mojím telom. V srdci rozhorí sa dávna túžba, dávny otlačok. Ten volá ma po mene, ktoré mi dala samotná zem. Ten vzácny okamih sme obaja v objatí a čas sa zastaví. Len listy v korunách stromov si spievajú tichú pieseň. Slnko na nebi prežiaruje tento obraz lúčmi nebeského svetla. Slzy dojatia tečú mi po líca. V tichu zostávam milovaná. Tieto poetické slová sa vo mne zrodili po návšteve vzácnych menhierov na Šumave v Českej republike. Sú to pamätníci z dávnych čias, ktorí tu stoja naprieč časom. Stretnutie s nimi je nezabudnutelné. Hlboko sa dotkne vášho srdca a zanechá otlačok vo vašej duši. A nie len to. Ten okamih, keď položíte dlane na ich kamenný povrch, precitnete. Všetky dávne spomienky vašej duše ožívajú. A vy si spomínate, kým ste boli a kým ste. Závoj ilúzie vašej mysle sa rozplynie. V dojati a v radosti tam v tichu stojíte a plne prežívate tento okamih prítomnosti. Pre mňa osobne to bolo ako zvítanie sa po dlhých rokoch odlúčenia. Ten pocit, že sme konečne spolu. Nie sú to len kamene posadené do krajiny. Sú to živé bytosti s jedinečnou energiou, ktorá hladí, nabíja, lieči a s láskou objíma. Na stretnutie s nimi nedokážem zabudnúť. Ostáva vo mne a premietla sa do každej bunky môjho tela. A ja som len plná vďaky za to, že môžem byť toho súčasťou.